Najbližšia nedeľa k 15. augustu, kedy je sviatok na nebovzatia Panny Márie, už tradične patrí zámockej púti. Veriaci putujú z chrámu svätého Michala Archaniela smerom na zámok a spievajú mariánske piesne. Na čele ide vlastne kríž a zástavy. Bola zástava vatikánska a zástava mesta. A potom ešte tretia zástava, tam bola mariánska zástava, ktorú niesli členové mariánskej družiny. Pekná tradícia vznikla, že putuje sa aj v dobových kostýmoch a takisto aj s dychovkou a dávame aj takto najavo aj mestu ten prejav našej viery a tú vďačnosť hlavne Pane Márii. Divadelná spoločnosť dobrých kamarátov, ktorá funguje v Hlohovci od 80. rokov, zobrazujúca predovšetkým kresťanské osobnosti, mala na starosti práve spomínané dobové kostýmy. Poobliekali sme sa do replik dobových kostýmov zhruba obdobie 19. až koniec 19. začiatok 20. storočia, aby sme pútnikom aj všetkým, ktorí prišli dnes na púť k na nebovzatej Pane Márii, približili obdobie, kedy sa tu v období rodu Erdédy začali konať púte. Cez druhú svetovú vojnu bola táto tradícia prerušená a v auguste 2019 po rekonštrukcii zámku sa púť obnovila do dnešnej podoby. Po príchode na zámok sa konala slávnostná svätá omša. Tento rok ju celebroval rodák z Hlohovca a farár z Dubovej Rastislav Zelenaj. Každý rok ja vždy volávam nejakého buď rodáka alebo kňaza, ktorý pôsobil v našej farnosti a s tým, že Rastia poznám, dokonca on ma ešte učil aj na vysokej škole, na Bohosloveckej fakulte nám prednášal filozofiu, ale takisto osobne poznám. Moji starí rodičia, ktoré boli ročníky 1909, 11, 13, vždycky spomínali túto zámockú púť s veľkou takou vďačnosťou a veľkoleposťou. Takže ja som teraz prvýkrát v živote na tej púti, na ktorú chodili moji starí rodičia v detstve ešte. Živá viera z tých dávnych generácií zase sa tu zaiskrila, že opäť to tu ožilo. Už 5. rok a ďakujem pánu dekanovi, že to takto naozaj obnovil. Chcem poďakovať pánu dekanovi za to, že sa ujal tejto krásnej tradície, ktorú už od obnovy zámku ako takého vlastne každoročne realizuje. Ďakujem, že prišiel medzi nás náš hlohovský rodak Rasťo Zelenaj, ktorý nás povzbudil milými slovami. A ďakujem všetkým pútnikom, ktorí sem dnes prišli na zámok do Hlohovca. Kázni som spomenul tú podstatu, že Boh je neustála činnosť, neustále vytváranie a my vlastne máme všímať si, čo Boh robí okolo nás, ďakovať mu, chváliť ho, ale zapojiť sa aj do tej činnosti.